V utorok 27. septembra sa členovia okresnej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska stretli v priestoroch tabačiarne na slávnostnom zasadnutí. V úvode všetkých privítala vedúca oddelenia kultúry, ktorá pripomenula dôležitosť seniorov a ich múdrosť pre všetky generácie. Vás čo najsrdečnejšie vítam na dnešnom slávnostnom zasadaní okresnej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska, ktoré získava svoj slávnostný rozmer aj tým, že sa koná v nádherných priestoroch Kultúrno-osvetového centra Holičského zámku. Vítajte. Na slávnostnom zasadnutí získalo ocenenie niekoľko členov i jubilantov. Prítomných prišiel privítať i primátor mesta so svojou zástupkyňou. Takže dovolte aj mne, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal tu v historických priestoroch Holíckeho zámku a budem úprimný, mám ozaj radosť, že ste si vybrali toto miesto, tieto priestory na to vaše slávnostné zasadnutie. To ma teší a preto sme tu aj my v plnej paráde a v plnej sile. Som presvedčený, že ten dnešný slávnostný deň si užijete, že tie ocenenia dostanú tí najpovolanejší a tí, ktorým sa dnes neujde, že zvýšia to úsilie v tej vašej aktivite a práci, ktorú vykonávate nielen pre tú, či už mestskú, alebo obecnú organizáciu Jednoty dôchodcov z toho mesta či obce, ktorej ste, ale aj pre celú tú komunitu, ktorej sa nachádzate. Myslím si, že ten váš prínos je nenahraditeľný. Medzi ocenenými prvého stupňa boli pani Mária Stehlíková z Radošoviec a pani Zdenka Tančinová z Kopčan. Ocenenie druhého stupňa bolo odovzdané pani Márii Budovičovej, pani Ane Samsonovej a pani Otíli Uhrovej. Ocenenie tretieho stupňa získalo viacero členov nielen z Holíča, ale i Letničia, Skalice, Unína, Prietržky alebo Kopčan. Ďakovné listy boli odovzdané členom za ich dlhoročnú prácu v kolektíve. Prijali ich pani Dagmar Havelková, ktorá získala i pamätnú medailu k výročiu vzniku Jednoty dôchodcov Slovenska, ďalej pani Mária Mikitková z Holíča, pani Margita Balážová z Radošoviec a pani Gabriela Kenerová, ktorá bola predsedničkou základnej organizácie Jednoty dôchodcov v Dubovciach. Medzi ocenenými nechýbali ani jubilanti. Zapoložujeme teda v tomto roku jubilantom našim členom Radiokresnej organizácie Jednoty dôchodcov Skalica, dlhoročnému predsedovi základnej organizácie v Obrátišti, pánovi Štefanovi Počkovi. Želáme a zároveň ďakujeme za pozvanie. Ďalšou jubilantkou bola pani Mária Budovičová, predsedníčka základnej organizácie v Trnovci. Pán Miroslav Šebesta z Radošoviec a pán Jan Mlčúk z Duboviec boli nielen jubilantmi, ale i novými predsedami základných organizácií. Tak, dobrými lídrami vašich seniorov, lebo myslím si, že do každej obce, do každého mesta táto činnosť veľmi silno patrí. V závere sa predstavil pán Stanislav Vlk so svojou vnúčkou Elou. Priebeh celého podujatia spríjemnili tóny speváckeho zboru Echo. Dobrý deň, priateľa, ako sa vy máte? Prišli sme zaspievať, sa k nám pridajte. Prišli sme zaspievať,